Balkónový profil Celox Drip Plus. Hlavné výhody profilu Drip Plus: vhodný pre novostavby a rekonštrukcie, rýchly postup prác bez potreby debnenia a presunu ťažkého cementového poteru, odvod prípadného kondenzátu zo systému, súčasť certifikovaného systému pre zateplené balkóny, dlhá životnosť navrhnutého riešenia, európske technické posúdenie ETA. Nosnú konštrukciu balkóna očistíme, výstuž zbavíme korózie a opravíme prípadné poškodenia. Navlhčíme podklad a vytvoríme vodiace pásy z rýchlo tuhnúcej cementovej malty. Odporúčaný spád má sklon 1,5 až 2%. Priestor medzi pásmi vyplníme ručne a spádovú vrstvu z cementovej malty zarovnáme. Hladkou hranou hladidla nanesieme tenkú kontaktnú vrstvu lepiacej hmoty. Na nezaschnutú kontaktnú vrstvu nanesieme ozubenou stranou hladidla 10x10 mm lepiace lôžko. Kontaktnú vrstvu nanesieme celoplošne aj na izolant. Lepidlo aplikujeme len na plochu, na akú stihneme nalepiť izolant, kým lepidlo nezaschne. Lepiacu hmotu necháme zatvrdnúť minimálne 24 hodín a prebrúsime nerovnosti. Po obvode polystyrénu rašpľou vybrúsime polodrážku na osadenie balkónového profilu. Hĺbka polodrážky by mala zodpovedať hrúbke profilu tak, aby profil po osadení nevytváral protispád. Musí byť v rovine s ostatnou plochou, z povrchu odstránime nečistoty a prach po brúsení. Hrany vystužíme vhodnými rohovými a odkvapovými fasádnymi profilmi s integrovanou mriežkou. Na celom povrchu vložíme do stierkovej hmoty výstužnú mriežku s gramážou minimálne 160 gramov na meter štvorcový a povrch zahladíme. Postupujeme ako pri zatepľovaní. Profily nameriame a zostavu uložíme na okraj konštrukcie. Začneme rohmi, ktoré osadíme do vopred pripravenej polodrážky. Aby bola zostava v jednej línii, použijeme ako pomôcku natiahnutú murársku šnúru. Balkónové profily osadíme tak, aby medzi jednotlivými segmentmi bola dilatácia minimálne 4 mm. V miestach montážnych otvorov jednotlivých dielov urobíme značky pre samorezné plastové hmoždinky. Profily odoberieme a na označené miesta osadíme samorezné hmoždinky. Polodrážku a sokel steny napenetrujeme po celom obvode. Zostavu začneme skladať od rohov a kútov a postupne ju fixujeme skrutkami. Na profily končiace v priestore alebo pri fasáde nasunieme plastovú koncovku. Na spojoch jednotlivých segmentov použijeme spojku, ktorá sa skladá z dvoch častí. Na vrchnú spojku nanesieme silikón, osadíme ju na čelo profilu a zafixujeme klampiarskými kliešťami. Spodnú spojku vložíme do drážky v profile a zatlačíme, kým zacvakne na svoje miesto. Zafixovanú zostavu profilov po celom obvode z vrchu prelepíme samolepiacou butylovou páskou, vždy s dostatočným napojením na výstužnú vrstvu v ploche. Po vyzretí podkladu minimálne 24 až 48 hodín nanesieme lepidlo pomocou hladidla s ozubením 6 mm. Lepidlo sa nesmie dostať do drenážneho žliabku v odkvapovom profile. Do pripraveného lepiaceho lôžka nazraz uložíme hydroizolačné pásy tak, aby ich zakončenie lícovalo s vnútornou hranou drenážneho žliabku v odkvapovom profile. V žiadnom prípade ho nesmú prekrývať.
Na zafixovanie pásov použijeme hladidlo alebo pritlačný valec. Pásy ukladáme v smere spádu. Spoje pásov a napojenie na okolité konštrukcie vykonáme samolepiacou butylovou páskou. Na stene v oblasti sokla aplikujeme hydroizolačnú stierku, ktorou zamedzíme prenikaniu vlhkosti do podkladu. Po obvode pri styku hydroizolačných pásov a odkvapového profilu nanesieme tenkú vrstvu lepidla. Odstránime modrú ochrannú pásku, ktorá chráni profil pred zanesením. Drenážny žliabok na profile prekryjeme difúznou páskou, ktorú nalepíme pozdĺž profilu. Páska zabráni vniknutiu lepidla do žliabku pri zachovaní vysokých difúznych schopností. Hladkou stranou hladidla nanesieme tenkú vrstvu lepidla a do čerstvej kontaktnej vrstvy nanesieme lepiace lôžko pomocou hladidla s pologuľatým ozubením. Na dlažbu nanesieme kontaktnú vrstvu lepidla a usadíme ju do lepiaceho lôžka. Gumenou stierkou nanesieme do škár v dlažbe škárovaciu hmotu. Vyplnené škáry necháme dostatočne zatuhnúť, tuhosť overíme dotykom prsta. Následne dlažbu vyčistíme mierne vlhkou špongiou alebo viskóznou handrou. Do škáry medzi odkvapovým profilom a dlažbou a taktiež dlažbou a soklom vložíme tesniacu šnúru, ktorú pretmelíme polyuretánovým tmelom. Tak zabezpečíme dlhú životnosť tmelu a celého systému. Maximálny rozmer dlažby je 33x33 cm s minimálnou odporúčanou hrúbkou 9 mm. Šírka škár v exteriéri by mala byť minimálne 6 mm. Nedodržanie šírky škáry môže mať za následok popraskanie škárovacej hmoty alebo dlažby. Balkón dokončíme nanesením fasádnej omietky a osadením zábradlia. S použitím balkónového profilu Drip Plus od spoločnosti Celox dosiahneme estetický detail ukončenia dlažby a v kombinácii s certifikovaným systémom predĺžime životnosť riešenia. Váš balkón získa jedinečný vzhľad a dlhotrvajúcu funkčnosť. Všetky vrstvy balkóna sa z dôvodu teplotných zmien a obsahu vlhkosti posúvajú, rozťahujú alebo zmršťujú. Dlažba sa obyčajne pohybuje inak ako jej podkladové vrstvy. Vzduchové kanáliky v spodnej časti hydroizolačného pásu Pecilastic U zabezpečujú odvetranie prípadnej vlhkosti z podkladu. Hydroizolačný a oddeľovací pás hrúbky len 3,5 mm zabezpečuje vodotesnosť, je pružný, vyrovnáva pnutia a kolísanie teplôt. Znižuje krokový hluk až do 8 decibelov. Spoľahlivým a overeným spôsobom zabezpečuje dlhú životnosť celého systému.